Vlastnosti. Vlastnosti funkcie f. A vlastnosti budeme dedukovať viac menej z grafu, možno aj z tabulky. Takže poďme na to. Čo je definičným oborom funkcie f? Aké hodnoty x môžu sa zobraziť do grafu? Inak povedané, je graf niekde nespojitý? Má niekde trhlinu? Je tam nejaké x, pre ktoré nemá zmysel hovoriť o hodnote sinus? No nie je. Neexistuje x, ktoré by sme nemohli vložiť do sinusu a tým pádom definičný obor je celá množina reálnych čísel. Rovná sa celá r. Čo je obor hodnot funkcie f? Na obor hodnot sme už tak trochu prišli. Všimli sme si to v tabulke od toho maxima a do toho minima. Alebo od minima do maxima. Že sa tam tie hodnoty v podstate stále striedali takýmto vlnivým spôsobom. To znamená, tie hodnoty, ktoré tá funkcia môže nadobúdať, minimálne je minus 1, maximálne je 1. A tým pádom obor hodnot bude interval uzavretý od minus 1 po 1. Z toho zároveň vyplýva, že funkcia je f je ohraničená, teda f má maximum, teda označíme to, že povedzme maximum funkcie f bude 1, alebo nemusíme asi písať ani množinovú zátvorku, a minimum f rovná sa minus 1. Ten obor hodnot, prečo je od minus 1 po 1, je kvôli tomu, že tá prepona v tom trojuholníčku, ktorú sme mali tu, bola stále dĺžky 1. Ano, čiže ona, tá jednotka sa akoby točila stále, akoby sa stále točila, a nikdy sa nenatiahne alebo neskráti. Mení sa len uhol. Inak povedané, v istej chvíli ten polomer 1 sa dá do maximálnej polohy, tých 90 stupňov. A preto ide len do 1. A dole, do minusových čísel, vlastne sa otočí, ide len do minus 1. Stále ten polomer má veľkosť 1. To znamená, preto je ten obor hodnot od minus 1 po 1. Dobre. Čo monotónnosť? F je rastúca. A kde je rastúca? Poďme sa pozrieť. No ona rastie na tomto intervale. Tuto rastie. Tu nám už klesá. A tu znova rastie. Čiže je očividné, že ona bude rásť a klesať nejak pravidelne. Aby to sme boli presní, tu na zvýrazním hodnotu minus 90. Čiže od minus 90 po 90 a tie body tam patriť budú, bude rásť. Keď sa takto zvýrazníme odtiaľto po tiaľto, dajme tam takúto zelenú. Takže toto bude interval rastu. To isté platí aj pre tento interval. A tak ďalej. Vidím, že tie intervaly sa budú opakovať. Ale nám stačí povedať len jeden a niečo do toho zahrnúť. Takže bude rásť od minus 90 po 90. Takže f je rastúca na intervale minus 90 stupňov. A tu zapíšem zatiaľ takto až 90 stupňov, ale on sa potom nejakým záhadným spôsobom znova zopakuje. Ten minus 90 stupňový uhol sa presunie zase sem. Čo tam je? Tam je 270 stupňov. Aké tam rozpätie? Na ľavú stranu to je 90, na pravú stranu to je 270 a 90 plus 270 je 360. A to isté by malo platiť a odtiaľ to sem. Čiže každých 360 stupňov sa to začína opakovať. Inak povedané,
Ja toto trošku upravím. No, to som nechcel až tak, že zväčšiť. Chcel som posunúť. Tak. Čiže máme minus 90 stupňov plus 360 stupňov krát nejaké káčko, lebo tých 360 môže pribudnúť raz, dva razy, tri razy a môže ísť aj do záporných čísel. A to isté platí pre túto hornú hranicu. 360 krát k. Pričom to káčko je celé číslo, ľubovoľné celé číslo, 2 krát, 3 krát, minus 3 krát, 0 krát. My sa vlastne vďaka tomuto dostaneme na ľubovoľnú časť tej krivky sinus do plusu alebo do minusu a tam nájdeme ten interval, kde rastie. Od tejto hodnoty po túto hodnotu. Pripočítané vlastne to opakovanie ako keby, hej? Dobre, poďme na klesajúcu funkciu alebo klesajúcu časť, čiže funkcia f klesá na intervale a my to tu trochu už máme a ona bude klesať vlastne odtiaľto, od tohto bodu, očividne tu na takto ide dole a tu sa zastaví a tu sa zase otočí to klesanie takto, čiže máme od 90 po týchto 270 stupňov klesá, ale očividne sa to tiež bude opakovať tu a pôjde to ďalej alebo aj tu a takto. Hej, čiže zase ten interval klesania sa bude pravidelne opakovať. Takže máme 90 až 270 a on sa zase zopakuje po 360 stupňoch, po jednej celej obrátke. Inak povedané, ten bod B najskôr v istej chvíli stúpa hore a potom začne klesať. A to, kým sa znova od východnej pozície dostane do pozície znova, kde začne rásť, je 360 stupňov, je tá plná kružnica, ktorú musí prejsť. Takže klesa na intervale 90 stupňov až to bolo 270 stupňov. A znovu tam musíme pridať opakovanie 360 stupňov krát k. Lebo a toto skopírujeme. Tak, pričom k je zo z. Lebo sa to pravidelne opakuje. Ten interval, kde rastie, kde klesá. Dobre, poďme ďalej.